Ahoj, nazdar, čau. Je nedeľa a ja som sa popri práci, Everyday Hustle, rozhodol, že natočím krátke video a pobavíme sa dneska spolu troška o slobode. Zaujíma ma hneď takto na úvod, kľudne sa podiel do komentárov so mnou, čo znamená sloboda pre teba, alebo kedy, v akom momente, v akom okamihu v živote si sa cítil najviac slobodný a ako nejako pracuješ na tom, aby si slobodným aj ostal, alebo ako si sa dopracoval k tomu, ak už slobodný si. Poďme sa na to. Tak, túto myšlienku držím v hlave už od včera večera. Stala sa mi taká vec. V noci, okolo polnoci som prechádzal autom cez jednu dedinku na severnom Slovensku a videl som tam strašne veľký zhluk mladých ľudí. Pravdepodobne isto sa tam konala nejaká diskotéka. Preto ma napadlo sa takto prihovoriť a opýtať sa aj vás všetkých, že či uprednostňujete nejakú zábavu pred nejakou svojou budúcnosťou, alebo ako sa nejak stávate k životu, alebo či si nejako uvedomujete, ako ten život rýchlo plynie, či pracujete na svojich cieľoch, či máte nejaké ciele. Ja ich mám takto krásne spísané v takom mojom zošite, neviem, či to vidíš, každý deň sa na ne pozerám a zapisujem si nejaké pokroky, niekedy ukážem aj bližšie, alebo potom pre ľudí, čo sú súčasťou komunity, určite áno, veľmi rád. Napadla ma taká jednoduchá vec, že čo znamená v podstate sloboda, ako pre každého určite niečo iné. Ja skúsim popísať, čo nejak sloboda znamená pre mňa, keď už sme sa bavili o tej party, tak neznamená sloboda pre mňa určite chodiť do školy alebo makať niekde od pondelka do piatku alebo od pondelka do soboty a potom raz za týždeň alebo raz za mesiac, keď si to môžem dovoliť, ísť na nejakú dedinskú diskotéku alebo nejakú ožieračku do nejakých podnikov. Ako ja nemám nič proti tomu, ak taký život žiješ. Ja som si tým tiež prešiel, bola to super skúsenosť, ale sloboda pre mňa znamená, keď už sa bavíme o tej party, ísť hoci kedy, hoci kde, hoci aký deň, dať si party, hoci kde na svete. To už pre mňa príde troška zaujímavejšie. Neviem, či sa so mnou stotožňuješ, alebo nie, len si myslím, že namiesto toho, aby si navštevoval každú nejakú dedinskú action, tak sa dá robiť množstvo iných vecí, ktoré ťa môžu dostať do sveta a máš ešte veľa času si užiť akcie a party a večierky fakt na úrovni. No a čo teda pre mňa znamená tá sloboda? Sloboda pre mňa znamená určite medzi tým, ako ráno vstanem a večer si lahnem spať, robiť to, čo ma baví, aby som nemusel na nikoho otročiť, bol platený za to, čo mám rád, za svoju existenciu, aby som hocikedy mohol ísť hocikam na svete bez nejakých obmedzení, aby mi nikto nemohol diktovať, čo smiem a čo nesmiem. A nebol som obmedzovaný žiadnymi dogmami a inými škatulkami. Preto budem rád, ak sa so mnou stotožňuješ, keď budeš aj zdieľať toto video, alebo sa prihlásiš na odber a ja sľubujem, že ti budem posúvať stále lepší a lepší obsah, ako sa k tej slobode aj dopracovať. Peknú nedeľu, krásne sviatky, ahoj, čau. Aby som nezabudol ešte, be free.